kúkaj, aká hipsterčina, tohtoročná novinka Royal Enfield Shotgun 650. Veru tak, Shotgun je doslova horúca novinka. Ja som nedávno v správach čítal, že v Night Hilly mali takmer 50 stupňov a ja by som dokázal povedať, že tento Shotgun je ešte od toho indického slnečka stále taký teplý. On prišiel na Slovensko relatívne nedávno a ja som fakt, že happy, že sme sa k nemu takto prioritne dostali. Možno si viacerí z vás spomenú, že minulý rok sme mali na test Super Meteor 650. V ňom má tento Shotgun základ, ale tých rozdielov je tam dosť. Nedá sa úplne povedať, že by to boli nejaké podobné motorky alebo niečo také. Koniec koncov tu máme vpredu 18, vzadu 17, kým Super Meteor má 19 a 16. Ďalej tu máme také oveľa nižšie a športovejšie riadidlá. Predná vidla je strmšia, aby si mal taký športovejší pocit z jazdy. No a celá tá stavba toho Shotguna je taká kompaktnejšia, menšia, nádrž je menšia. A najmä stupačky tu máš konečne na tom typickom royalovskom mieste. No ale motor je potom úplne rovnaký ako má Super Meteor, ide o dvojvalec chladený vzduchom a olejom, objem 650 kubíkov, stačí ti naň A2-kový vodičák, podstatný je krúťak, ten je 52 Nm pri nejakých 5600 otáčkach. Tento motor je nakreslený od podlahy úplne na novo a funguje, že skvele. Málokedy sa človek povozí na takom dobrom vzduchači, ktorý tak dobre kultivovane funguje. Tá prevodovka je ako z nejakej japonskej motorky, to som vôbec že nechápal, ako to indickí inžinieri dobre dokázali spraviť. Máme tu dva laufy na dva valce, ten mechanický prejav, aj ten zvuk, to je niečo nádherné. To si so Shotgunom kupuješ naozaj takú charizmu, niečo, čo ťa naozaj, naozaj veľmi teší. Inak dizajneri a vývojári si na Shotgune dali celkom záležať. Keď si všimneš, ten celkový dizajn je podstatne modernejší, než sme na Royaloch zvyknutí. A s týmto 650-kovým dvojvalcom všetky modely, ktoré ho majú, tak Shotgun je určite z nich najmodernejší. K tomu sedí aj nastavenie podvozka. Je to určite najtvrdší podvozok, aký som kedy na akom Royale zažil. Jediný nastaviteľný parameter je zadné predpätie. Ja tam asi budem musieť trošku ubrať, lebo sa mi to zdá také celkom tvrdé na naše cesty. Oni to pravdepodobne, tí Indovia, robili tak, aby si si na Shotgune zajazdil aj športovejšie, ale stále to treba vnímať takou indickou optikou alebo to prerátať nejakým indickým koeficientom alebo niečo také, pretože Shotgun nie je motorka, ktorú by si zobral na babu a vymetal by si tam do obeda zákruty a potom išiel niekam na nejaký okruh alebo niečo. To určite nie. So Shotgunom si máš užívať život. Reštaurácia, zmrzlina, kávička, západ slnka a potom doma doriešiť všetko ostatné. Presne, presne na to je Shotgun stavaný. Máme tu inak aj ďalšie zaujímavosti a práve s ním súvisí aj praktickosť. Toto sedlo spolujazdcové sa dá dať dole a pod ním je taká plošinka, na ktorú môžeš naložiť doslova, že no, povedal by som, že aj čokoľvek. Trojodverí, chladnička, pračka, kráva a koza, presne tak, ako sa to v Indii robí, ideálne naraz, samozrejme, aj keď žartujem v našich podmienkach. Čo je lepšie, dá sa dať tento podsedlový rám dole, on drží zhruba na 4 skrutkách a potom tento zadný blatník zostane odhalený. Tá motorka je potom taká podstatne boberovskejšia, má taký opticky je taká kratšia, aj športovejšia. Naozaj to vtedy Shotgun vyzerá skvele. A máme tu ďalšiu zaujímavosť, tá sa týka okuliarov, aj horných, aj spodných. Oni sú čisto dizajnové. Je to niečo, čo by som práve od Royalu nečakal a ešte na tie okuliare aj dizajnovo nadväzuje kryt tohoto svetla. Je to, že wow, normálne, že wow, a to len dokazuje, že tí Indovia sa zamýšľajú nad tým, že ako ešte nejak dorobiť nejaké ďalšie detailíky alebo ako robíte motorky aj trošku modernejšie, alebo ako by som povedal, naozaj, naozaj, že super.
Inak aj prístrojovka je rovnaká ako má Super Meteor, ona spredu vyzerá celkom tak klasicky ako dva také klasické okrúhle budíky, ale túto z pohľadu jazdca tu máme, že aj TFTčko, aj LCDčko, máme tu analogový tachometer a analogové kontrolky, to znamená, že vlastne všetky typy zobrazenia, ktoré dnes na motorke existujú, tak máme ich tu, že naraz. Tento malý TFTčkový tripér sa používa v podstate iba na navigáciu, sparuješ si mobil s tou prístrojovkou, zadáš cieľ a šipková navigácia ťa do toho cieľa privedie a funguje to celkom fajn, aj tá prístrojovka celkom dobre vyzerá. Taká zaujímavosť je, že čas sa ti zobrazuje na dvoch miestach, na tom triperi a aj na tom LCDčkovom displeji. No to je také, že rozmýšľal som, že nejaký nahulený kumár niekde v Indii, že by sa ponáhľal niekam, to je podľa mňa, že úplne neexistujúca vec, ale pre nás Európanov to má nejaké benefity, teda vždy si si istý, že aký je čas, najmä na tom TFTčkom displeji je to veľmi výrazné a vždy vieš presne, koľko je hodín, či stíhaš alebo nestíhaš. No a tá prístrojovka, okrem toho všetkého, už som hovoril, vyzerá fakt, že dobre, nemáme čo vyčítať. No a posed na shotgune je taký typický royalovský, keď si všimneš, nohy mám celkom dosť vpredu. Ono je to pre Enfield celkom také akože typické, na tých starších modeloch mali nohy ešte viac vpredu, tie stúpačky boli posunuté. Teraz už je vidieť, že tí Indiáni sa s tým trošku hrajú a hľadajú aj iné polohy. No ale všetko od pása vyššie je úplne iné, pretože normálne sa musím načiahnuť za tými riadidlami. A celkovo ten posed je taký akoby športovejší alebo niečo také, núti ťa to ísť trošku športovejšie, ako sa aj do teba opiera ten vietor a tak ďalej. Naozaj, že je to na Royal pomerne dosť nezvyčajné. Čo by som ešte možno tomuto vytkol, možno spätné zrkadlá, ja som taký celkom úzky a vidím v nich svoje ramená. Neviem si predstaviť, že nejaký silnejší chlap, čo tam asi vidí, ale ja by som toto celé asi dal niekde do smecaka alebo čo a na charitu odnesol alebo ja neviem čo. A sem by som dal také pekné barendové zrkadlá, tá motorka by ešte aj lepšie vyzerala. To by sa naozaj na shotguna hodilo. Ani neviem, čo by som celkom tomu shotgunu dokázal vyčítať. On nemá žiadne nejaké svoje vyslovené minusy, nejaké kričiace alebo niečo. Je to stroj na užívanie života a to robí fakt, že dobre. Spomínam si, že som Super Meteoru vyčítal taký neskorší nástup prednej brzdy. Tu je to ešte stále také, mohlo by to byť o niečo lepšie, ale OK. Je to stroj veľmi nenáročný, ktorý ti dáva oveľa viac, než by si potreboval, nie že nejakú športovosť alebo niečo také, on ti dáva práve takú tú charizmu a takú tú mechanickosť a takú radosť z toho, že máš Royal a že taký ešte stále stroj, ktorý možno už v roku 2024 by ani nemal existovať, ale stále existuje a funguje skvele. Dotiahli niektoré detailíky, to je fakt, že super. No a to už sa dostávam aj k plusom a to je každopádne motor, ten je dokonalý aj s prevodovkou, aj so všetkým. Aj tie detaily okolo, to je vidieť, že tí vývojári a dizajneri v Indii si dávajú na tom záležať. Som si takmer istý, že sa inšpirovali aj Triumphom, pretože Triumph má detailiky na svojich tých retro motorkách fakt, že vymakané a túto sa to stále zlepšuje. Bratu, nemám čo viacej dodať. Normálne, že super. Cena nového shotguna začína na nejakých 8200 eurách, tam si vlastne potom priplácaš iba za farbu alebo nejaké ďalšie príslušenstvo. A musím povedať, že sa mi zdá, že tá cena je nastavená celkom férovo, pretože ak si vezmem konkurentov shotguna, čo je celkom určite Kawasaki Vulcan S, je tam určite aj Triumph Speed Twin 900, Moto Guzzi V7 alebo Yamaha XSR 700 v takých tých heritage verziách, tak tie majú veľmi, veľmi podobnú cenu až na Triumph, ten teda stojí 9600 eur, ale tá je vykúpená tým, že Triumph má proste mega dotiahnuté detaily. Naozaj Triumph, čo sa týka doťahovania tých retro detailov, je podľa mňa, že absolútna topka. No, ale kto by chcel niečo za menej peňazí v podobnom strihu, tak máme tu Kawasaki Eliminator, čistá novinka, alebo Honda Rebel 500, to už je úplne že vyslovená klasika tu u nás na Slovensku. A tieto dva stroje majú podstatne nižšiu cenu než shotgun, ale bratu, toto logo chceš mať na nádrži a jazdiť na takejto motorke. We'll be right back.
Namaste chalanom zo Styxu za to, že nám Shotguna takto prioritne požičali a motorradiaci namaste aj vám za to, že sledujete naše videá. Prosím, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo na nejakej akcii. Zatiaľ sa maj. Čaues! Tohtoročná novinka Royal Enfield Shotgun 650. Pičky.